Už 16 rokov súkromná škola umeleckého priemyslu v Hodruši Hamroch organizuje celoslovenskú výtvarnú súťaž základných škôl a základných umeleckých škôl pod názvom Talent umenie kunšt. No druhý rok žiaľ v netradičnej forme. Sme veľmi prekvapení, že tento ročník súťaže Talent umenie kunšt, ktorý organizuje naša škola spoločnosti s Ministerstvom školstva, vedy, výskumu a Slovenska, aj keď bol poznačený teda dištančným vzdelávaním a stále koronakrízou, prišlo viacej prác ako minulý rok, kedy sme teda ešte tu ten samotný prvotný nábor organizovali, ešte prezenčne nazvime to, že sme sa mohli s tými deťmi jednotlivými aj stretnúť. Takže v porovnaní s minulým ročníkom máme asi o 50 prác viac a takisto sa zapojilo aj viac stredných, teda základných a umeleckých škôl. Decká mohli posielať svoje výtvory do troch samostatných kategórií. Výtvarný návrh užitkového alebo dekoratívneho predmetu, hotový výrobok užitkového alebo dekoratívneho predmetu a fotografia. Tohto roku na moje požadovanie vzhľadom tej pandemickej situácii vyznel veľmi dobre. Zúčastnilo sa týchto súťaží 35 základných škôl a 9 základných umeleckých škôl. Porota pracovala v zložení 5 členov. Porota hodnotila práce online, to znamená elektronicky, dostali práce v fotografickej podobe a vyhodnotili. Úroveň bola veľmi vysoká na tieto možnosti. Čo sa týka obsadenia jednotlivých kategórií výtvarného návrhu, takisto boli veľmi dobré práce, takisto práce v oblasti hotových výrobkov, takisto spĺňali také kritériá, ktoré sme si ako kládli za úlohu hodnotiť. A čo sa týka fotografie, tak tá každoročne je na vysokej úrovni a tohto roku môžem povedať, že prečila predchádzajúce ročníky. Takže nie len počet, ale aj kvalita prekvapila tento rok organizátorov. No, zvíťaziť mohol v každej kategórii len jeden. A tak v kategórii výtvarný návrh užitkového alebo dekoratívneho predmetu tento rok zvíťazila Sofia Čorňáková zo základnej školy Bodkovce so svojou prácou Prsteň a náušnice. V kategórii hotový výrobok užitkového alebo dekoratívneho predmetu sa porote najviac páčila práca Samuela Jelemenského zo základnej umeleckej školy v Žarnovici, ktorú nazval Pre mamku. A v kategórii fotografia porota za najlepšiu vyhodnotila fotku Lukáša Koníka zo základnej školy v Modre, ktorú pomenoval Fotografia. Samozrejme, udelené boli aj druhé a tretie miesta, čestné uznania, cena primátora Žarnovice, cena starostu obce Hodruša Hamre, hlavná cena či cena internetového hlasovania. Všetky tieto informácie súťažiaci, ale aj verejnosť v súčasnosti nájdú na internetovej stránke školy. Minulý rok sme robili túto istú reportáž, kde som povedal, že ale už dúfam sa uvidíme v reále na veľkej výstave spoločne s ľuďmi, nepodarilo sa nám to a poviem to aj druhýkrát, dúfam, že do tej tretice sa nám už podarí urobiť túto súťaž prezenčne.